Vážení potenciálni účastníci kurzu Rekonštrukcia smrekových porastov a zalesňovanie kalamitných plôch. To je názov kurzu, ktorý ponúka Technická univerzita vo Zvolene. Klimatické zmeny a ich dopad na lesné ekosystémy sú zreteľné a viditeľné už viac ako 2 decénia. Najviac a najcitlivejšou drevinou je drevina smrek a porasty, kde smrek tvorí dominantné zastúpenie. Je to predovšetkým kalamitná situácia s podkôrnym myzom, ktorá spôsobila v posledných 10 rokoch výrazné kalamitné plochy, predovšetkým na Kysuciach, Orave, respektíve v Nízkych Tatrách. Kurz, ktorý je zameraný na rekonštrukciu smrekových porastov, je v teoretickej oblasti orientovaný na poznatky o pôvodnosti lesov na týchto stanovišťach. To znamená, dominantná drevina bude jedľa s bukom s prímesou smreka. Ako tieto smrekové porasty rekonštruovať? Jedinou cestou, ktorá je schodná momentálne, je otázka predsadieb a podsadieb, ktoré budú v teoretickej časti kurzu orientované na poznatkový potenciál o adaptačných mechanizmoch jednotlivých drevín, spôsoby a formy vytvárania hlúčikových a skupinových výsadieb týchto drevín, ktoré sú na týchto stanovišťach pôvodné. V praktickej oblasti máme k dispozícii modelové objekty na Oštepnom lesnom závode Námestovo, lesná správa Paráč, kde majú pracovníci lesníckej praxe už dlhoročné skúsenosti s predsadbami a podsadbami. Modelové porasty podsadieb na lesnej správe Paráč budú predstavovať štruktúry, ku ktorým by sa mal priblížiť odborný lesný hospodár, pokiaľ bude uvažovať s rekonštrukciou rovnorodých smrekových porastov. Porastové štruktúry na lesnej správe Oravská Polhora predstavujú plochy, kalamitné plochy, ktoré boli zalesňované rôznymi variantami s použitím sukcesného vývoja lesa. Obidve tieto lesné správy budú predstavovať laboratórium, kde frekventanti kurzu získajú nielen praktické poznatky, ale aj skúsenosti s tým, ako sa takéto porasty vyvíjajú.